Keď som pred nejakým časom poznamenal, že opozícia z Matovičova a že sa z nej vytratili akékoľvek konštruktívne prvky, tušil som, že tento výraz zľudovie, ale nevedel som, kam až to môže zájsť. Dnes som si prešiel mediálne vyjadrenia a facebookové príspevky opozičných predstaviteľov a musím skonštatovať, že toto už nie sú politici, ale trolovia. Čakať na premiéra na hrádzi alebo predtým na letisku a vyčítať mu, že neprišiel, hoci už skoro ráno odletel na summit Európskej únie, tárať nezmysly, že Fico je medzinárodne izolovaný, lebo nestihol spoločnú fotografiu lídrov, alebo tlieskať Zelenskému, že na jeho mieste by ten ropovod už dávno zbombardovali, aby pre Putinových kamarátov netieklo nič. Toto už nie je opozičná práca pre Slovensko, to je len slaboduché trolovanie. Podľa definície, trolovať znamená zámerne provokovať, znepríjemňovať diskusiu so snahou vyvolať hádku, jednoducho zničiť akúkoľvek konštruktívnu komunikáciu. Teda robiť všetko preto, aby vás úplne ovládol Matovičov duch. Na tieto primitívne spôsoby správania existuje jediná účinná sebaobrana – nereagovať. Akoukoľvek reakciou trola krmite, živíte a zvyšujete jeho vplyv. S ľuďmi, ktorí neprišli argumentovať, ale hádať sa, napádať a ponižovať, ktorí zámerne opakujú stokrát vyvrátené klamstvá, netreba strácať čas. Premiér Fico v reakcii na obvinenia opozície, že sa chystá zvýšiť kvórum potrebné na vstup strany do parlamentu z 5% na 7%, označil takéto vyjadrenia za klamstvá a vyhlásil, že koalícia o tom nikdy neuvažovala. Ale to je prinajmenšom zavádzanie. Dajú sa poľahky nájsť verejné vyjadrenia Roberta Fica, keď sám pripúšťal, že uvažuje o zmene politického systému, ktorá by zahŕňala zvýšenie kvóra na 7% a 500 000 kauciu. Keďže pre Ficových koaličných partnerov by boli takéto pravidlá likvidačné, sú len dve možnosti, prečo o takejto radikálnej zmene rozpráva. Buď sa ešte stále nevzdal myšlienky veľkej národnej koalície, alebo je celý tento cirkus len ďalším jeho majstrovským odpútavaním pozornosti od zásadných, ale nepríjemných tém dopadov konsolidácie na životnú úroveň obyvateľstva. Predhodíme opozícii návnadu, nech sa bavká s prostosťami, a ona je predsa dostatočne hlúpa na to, aby na to skočila. Samotný nápad zvýšiť kvórum až na 7% však v každom prípade považujem za nehorázne a neakceptovateľné okliešťovanie demokracie, ktoré môže byť v konečnom dôsledku kontraproduktívne aj pre samotný Smer. 7% nemajú v žiadnej európskej krajine, poznajú ho len v Turecku a Kazachstane, čo nie sú vzorové štáty pre demokraciu. Naopak, v Rakúsku, Švédsku, Slovinsku a Bulharsku majú 4% kvóra a v Španielsku, Taliansku a Grécku ešte nižšie, 3%. Takéto vysoké obmedzenia sú neopodstatnené a neodôvodnené a v praxi by mohli spôsobiť, že štvrtina až tretina voličov by sa mohla ocitnúť bez parlamentného zastúpenia. Okrem toho už raz sme podobnú situáciu zažili, keď chcel Vladimír Mečiar zabrániť opozičnej koalícii SDK kandidovať, no výsledok bol, že ešte viac ju posilnil. To isté sa môže stať aj teraz. Jednak podľa prieskumu verejnej mienky by koalícia získala v súčte menej hlasov, než keby tieto strany kandidovali samostatne. Okrem toho, sťažené podmienky budú opozíciu ešte viac mobilizovať. Po každej stránke to nie je dobrý nápad.